Vitajte na oficiálnom kanáli Startup Logics. Veľa ľudí chce začať svoj vlastný biznis, no či už nemajú nápad, nevedia ako na to, alebo majú iné komplikácie, ich plán zostane na bode mrazu. Startup Logics je nový projekt, ktorý sa snaží pomôcť začínajúcim podnikateľom. Je jedno, či máte 19, 30 alebo 60. Buďte si istí, že teraz je ten pravý čas. Na našom YouTube kanáli nájdete množstvo rád, nápadov a stratégií, ktoré sa určite zídu každému. Môžete sledovať naše videá, čo je naša hlavná činnosť, ale zároveň vám ponúkneme množstvo kurzov a služieb, ktoré určite oceníte. Napríklad grafika, social media, marketing, ekonomia a tak ďalej. V dnešnom svete je začať ľahšie ako kedykoľvek predtým. Stačí vám váš smartfón, ale o to viac je konkurencie a preto je potrebné sa vzdelávať. Chcete sa niečo dozvedieť o burze, money manažmente alebo aj motivácii a sebarozvoji? V našich videách vám to vysvetlíme jednoducho a nezdĺhavo. Zároveň sa ale dozviete všetky potrebné vedomosti a postupne budeme pridávať updaty so všetkými informáciami. Dajte teda odber na tento kanál a sledujte, ako Startup Logics rastie spolu s vašim plánom.